sú vaši favoriti, ktorých vždy vydávate na jednotke. A už teraz hlasujete. Dúfajme, že hlasujete. Ale smutné je len to, že v Slovenskej televízii o týždeň ako súťažiaci jeden z nich nebude môcť zaspievať, pretože bude mať najmenej hlasov. V tejto chvíli budú spievať všetci. Dnes 8. Áno, áno. 8. finalisti súťaže Slovensko hľadá Superstar. Pozdravme ich na pódium. Poďte, poďte. A keby sme zabudli, tak to má Martinu a Tomčeka. Neviem, či teraz na teba záber, ale my si pozeráme naše podpisy. Máme ich všetkých? Máme ich všetkých podpísaných? No, máme ich 8. Ja osobne by som možno chcela ešte podpis niekoľkých ďalších. To vybavíme potom za kulisy. V tejto chvíli by bola kompletná naša jedenástka, tá pôvodná finálová. No, pozývame na pódium aj Petru Humeňanskú, Martina Kelečeniho a Peťa Kotuľu. Vlastných nohách stáť a nič nemám dávno slúbené. Vždy sa dajú pozbierať rozhádzané mince zo zeme. Žiaden dám, verím v múdrosť tvrdohlavých hlav. Kým vieš snívať, tak máš nádej, hádam príde, čo má prísť. Šťastie si ťa nájde, raz ho uvidí. Kým vieš snívať, tak máš náskok, svoje túžby stále brať. Shine.